zlatú. Už môžem? No, počkaj, ešte nech sú kľudný. Nech tam aj ten vrabec, kde je? Drábec zobral veľký kus a uletel na Že stôl. hen tam vzadu. Aha, počkaj, prilákam. Nejak obšla, to je super. Ja je teraz zase. Ty kokos, aký bolovný. A hen ten pekný je úplne zastrašený. Pozri, pozri. No. Čiže aj naženiem sem. Tak sa Teraz mi... dám hen tomu. No a? On sa tým dusí. Zabil som toho pekného. Ale on má aj tie nožičky také štýlové. Pekný, no. On tam má tie kefky. Pošli ich domov. Myslíš, že je čas ísť domov? To sú trénovaní vojaci, kámo. No, však idú po mňa. No, je čas. Napapaný? Tak je čas ísť. Domov!